Ahojte ľudia, moje meno je AceMan.sk a vítajte pri tomto prvom vlogu s názvom Čo sú youtuberi. Takže môžeme začať. Vlog číslo 1. Youtuberi sú len komentátoria hry, ktorí hrajú a vám sa nepáči ten youtuber, ale páči sa vám tá hra a ako to komentuje. Chápete? No. Takže youtuber a hra, to sú dve rozdielne veci. Hra sa hrá a youtuber iba tú hru komentuje. Youtuberi sú v reálnom svete iba vytvorcovia účtu a mena, zapnú iba počítač, nastavia kameru a komentujú hru. Takže toto by bolo na dnes všetko. Ja viem, že to je iba krátke videjko, ale prvý vlog číslo 1, to je jedno. Hry tam máte, auto 2016, ešte ku tým autám by som sa vrátil. Auta budem dávať každý rok. Tam máte auto 2016 a na ďalší rok budete mať auto 2017. Chápete? Na konci presne tu najlepšie. Čaute.